Z povedenia predstavím starohonického družstva vás srdečne vítam na dnešnej výročnej členskej schôdzi zvolanej v zmysle stanov a žarovnického družstva, na ktorej budeme hodnotiť výsledky hospodárenia nášho družstva za rok 2019, následne uskutočníme aj voľbu predsedu družstva a zároveň predsedu predstavenstva družstva na funkčné obdobie 5 rokov, to znamená od roku 2020 do roku 2025, ako aj voľba podpredsedu družstva na obdobie rokov 2020 až 2022. S úctou si spomíname na našich dvoch členov, ktorí nás navždy opustili, a to od apríla minulého roku až dodnes Pavlína Juríková 29.11.2019 a Zuzana Pelaková 11.4.2020. Prosím vás o chvíľku. Ďakujem. Na dnešnej výročnej členskej schôdzi je počet prítomných členov vrátane zastúpených 27, čo je nadpolovičná väčšina členov členskej základy. Preto konštatujem, že členská schôdza je uznášania schopná. Pokračovali by sme s ďalším bodom programu, a to voľbou predsedu družstva a zároveň predsedu predstavenstva družstva. Kým pristúpime k aktu volieb, je potrebné si schváliť spôsob volieb. Preto dávam hlasovať. Kto je za tajné voľby predsedy? Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa hlasovania? Nikto? Je plný počet podľa. Môžem konštatovať, že voľba predsedu rolnického družstva a zároveň predsedu predstavenstva rolnického družstva sa vykonajú tajným hlasovaním. Žiadam predsedu volebnej komisie, teda predsedničku volebnej komisie, aby sa ujala slova a oboznámila členov o spôsobe volie predsedu družstva a podpredsedu predstavenstva. Vážení členovia, voliči, funkčné obdobie predsedu družstva a zároveň predsedu predstavenstva družstva je 5 rokov, a volebné obdobie predsedu rolníckeho družstva a predsedu predstavenstva rolníckeho družstva touto členskou schôdzou končí. V zmysle platných stavov družstva a rokovacieho voľného poriadku družstva predkladá predstavenstvo rolníckeho družstva približne návrh na voľbu predsedu družstva a zároveň predsedu predstavenstva rolníckeho družstva pre volebné obdobie rokov 2020 až 2025. Na funkciu predsedu družstva a zároveň predsedu predstavenstva rolníckeho družstva boli navrhnutí inžinier Miroslav Behárka, ulica Emília Janotku, 114/77 Pribilina a Vlasta Juríková, Záhonie 321 Pribilina. Navrhnutí kandidáti písomne súhlasili so svojou kandidatúrou. Obdržíte hlasovacie lístky. V prípade zastupovania iných členov obdrží člen hlasovacie lístky aj za zastúpených členov. Je potrebné zakružkovať, nie prečiarknúť číslo jedného kandidáta, ktorému dávate svoj hlas. Zvolený je ten kandidát, ktorý dostal väčší počet hlasov. Za neplatný hlasovacie lístok sa považuje ten, ktorý bude upravený inak, ako je uvedené ustanovenia volebného a rokovacieho poriadku, ktorý bol schválený na začiatku rokovania výročnou členskou schôdzou rolníckeho družstva. Volebný akt za kružkovanie vami volebného kandidáta prevediete v udelenom priestore volebnej miestnosti v kancelárii rolníckeho družstva v rastlinnej výrobe a hlasovacie lístok hodíte do zabezpečenej volebnej urny, ktorá bude umiestnená vo volebnej miestnosti. Nech sa páči, voliť. Voľby nám prebehli. Ďakujem volebnej komisii za vykonaný akt. Predsedu
družstva, zároveň predsedu predstavenstva družstva a žiadam predsedničku volebnej komisie, aby pritom ich oboznámila s výsledkom volieb. Výsledky volieb predsedu roľníckeho družstva a predsedu predstavenstva roľníckeho družstva. Konštatujem, že za predsedu družstva a zároveň za predsedu predstavenstva roľníckeho družstva bol zvolený inžinier Behánka Miroslav s počtom 19 hlasov. Výsledky volieb predsedu družstva a zároveň predsedu predstavenstva. Inžinier Miroslav Behárka mal 19 hlasov, Vlaska Juriková 7 hlasov a jeden hlas bol neplatný, bol prečiarknutý. Za predsedu družstva a zároveň za predsedu predstavenstva Rolníckeho družstva bol pribyne s počtom 19 hlasov zvolený pán inžinier Behárka Miroslav. Volebná komisia zložení Juriková, Pelachová a Janka Mežlíková. Nakoľko je len jeden kandidát na podpredsedu a zároveň aj podpredsedu predstavenstva Rolníckeho družstva, navrhujem, aby sa voľba vykonala verejným hlasovaním. Kto je za to, aby podpredseda družstva bol zvolená Ingrid Sochorová? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem jednomyselne. Dovolili sme si pripraviť také malé prekvapenie pre našu predsedničku. A poďakovať sa je za tak celodobnú činnosť, ktorú vlastne od skončenia školy až doteraz do tohto dôchodkového veku pekného strávila tu, na tomto našom druze. Prajeme hodne zdravia ešte rodinnej pohody a medzi nami je vyvýšaný. Ďakujem vám veľmi pekne, chcela som aj ja na záver poďakovať vám všetkým. Prepáčte, je to predsa 30 rokov, ako spomenul Mirko, tak je to kus života, ktorý som strávila tu medzi vami. A viete, že aj keď som mala iné ponúdky do roboty, vždy som bola ako len tá pendelina tváži. A bol tu vynikajúci kolektív, na ktorý naozaj nedám dopustiť. Už či to bolo predtým, ako som začínala, alebo aj postupne. Si myslím, že aj teraz, aj keď už je to trošku predsa len o tých mladých. Takže robilo sa mi tu dobre, tá Pribylina je mi veľmi blízka. Vy ste mi takisto všetci, aj tí, ktorí sú už nie medzi nami, mala som myslím, že dobré vzťahy s vami. Snažila som sa, máme všetci svoje chyby, alebo aj svoje klady, aj svoje nedostatky. Takže ak voláčo, že by som niekedy niekomu dať čo zlé, alebo čo, tak prepáčte, nebolo to so zlým úmyslom. Takže ja vám prajem len do ďalšieho života, takisto ako aj sebe, hlavne veľa zdravia, šťastia, nech sa darí, blahoželám novému vedeniu, predsedovi, podpredsedovi, začínate nie v krátkej dobe, viete, že tá situácia je veľmi troška náročná, tak čo vám povedať, len nech sa vám darí, veľa chuti, veľa a hlavne zdravia, šťastia v kruhu vašich blízkych. Ja takisto sa teším a dúfam, že si ešte pár rokov dožijem a si ju užijem. Takže ešte raz ďakujem pekne za spoluprácu a vôbec za dielovi zdravia s vami. Výročná členská schôdza bola pôvodne naplánovaná na tento rok 2020 v polovici apríla. Opatrenia v súvislosti s COVID-19 nám neumožnili schôdzu zorganizovať v stanovenom termíne. O zrušení opatrení sa výročná členská schôdza uskutočnila dňa 29. mája. Na schôdzi sme zhodnotili výsledky hospodárenia za uplynulý rok 2019. Roľnícke družstvo v Pribyline bolo a je zamerané predovšetkým na výrobu mlieka. Nakoľko hospodárime, v okrajovej časti sme predurčení k tomu mať silnú živočíšnu výrobu. Rastlinná výroba je zameraná hlavne na zabezpečenie dostatku krmovín, slamy a obilia pre potreby živočíšnej výroby. Preto rastlinná a živočíšna výroba
sú navzájom neoddeliteľné súčasti. Klimatické zmeny ako chlad a sucho, ktorým čelíme, spôsobujú nedostatok vlahy a zároveň spomalujú rast, čo sa odráža na výnosoch. Tak tomu bolo aj v roku 2019. Najväčšie škody spôsobené suchom, ale aj zverou, sme zaznamenali na kukurici, kde nám klesli výnosy až o 2/3. To ovplyvnilo aj nedostatok krmovinovej základne, keďže kukuričná siláž je súčasťou krmných dávok. Potrebné bolo dokúpiť kukuričnú siláž a trávnu senáž z viacerých podnikov a tým sme zachovali počet dojníc a stabilizovali dojivosť. Aj napriek nepriaznivým klimatickým podmienkám sme v pestovaní repky jarnej boli natoľko úspešní, že s výnosom takmer 2 tony z hektára sme patrili k najlepším na Slovensku. Čo sa však týka výnosov v porovnaní s nákladmi a následnou predajnou cenou, repka nebola rentabilnou plodinou, tak ako to bolo v rokoch 2017 a 2018. Nadprodukcia obilia, konkrétne pšenice, sa minulý rok 2019 umiestnila vo firme Cesi na výrobu slovenských cestovín. To je dôkaz toho, že vyrábame kvalitné obilie, ktoré spĺňa prísne potravinárske kritériá. Obilniny sa pestovali na výmere 114 hektárov, kukurica na siláž na výmere 62 hektárov, repka jarná na výmere 26 hektárov a krmoviny na ornej pôde na výmere 141 hektárov. Vyzdvihol by som prácu našej zootechničky Olgy Jančuškovej, ktorá dokázala zvýšiť dojivosť a telenie kráv, zlepšiť ich zdravotný stav. Stav dojníc bol na úrovni 257 kusov, realizačná cena mlieka sa pohybovala okolo 32 centov za liter a celková produkcia mlieka za rok bola 1 705 000 litrov. Predávali sa aj telatá, jalovice, mladý hovädzí dobytok a telatá mäsového typu. Ukončili sme chov oviec, predovšetkým z dôvodu nedostatku ošetrovateľov oviec, ako aj v dôsledku úbytku TTP z titulu záberu poľnohospodárskej pôdy malými a mladými samostatne hospodáriacimi roľníkmi. Na roľníckom družstve v Pribiline sa nachádza 516 kusov dobytka hovädzieho, z toho 240 kusov sú dojné kravy, 125 kusov jalovíc, 58 kusov je mesového dobytka a ostatok tvoria telata. V roku 2019 sme uzatvorili laktáciu na kravu 7150 litrov a v roku 2020 by sme chceli zvýšiť dojivosť na kravu a odchovať od dojníc viac teliat. Hlavne chceme sa zamerať na jalovičky, ktoré potom prisunieme ako chovné zvieratá do chovu. Plánujeme sa venovať aj odchovu bíkov, keďže doteraz bíčky tu na neboli odchovávané, teliatka boli predávané. A plánujeme aj zrušiť chov limuzínskeho dobytka, keďže máme úbytok krmiv vďaka minuloročnému suchu, aj úbytkom lúk, ktoré nám berú súkromne hospodáriaci roľníci. Pre tento rok 2020 sme sa rozhodli navýšiť výmeru krmovín pre zachovanie súčasného počtu dojníc. A k tomu sa prispôsobil aj osemný postup. Navýšila sa výmera kukurice o 12,34 hektára a ďateľnotrávnych miešaniek o 13,79 hektára. Plochy máme osiaté obilovinami na výmere 114 hektárov, kukuricu na siláž na výmere 74 hektárov a krmoviny na ornej pôde na výmere 154 hektárov. Aktuálny stav porastov je uspokojivý. Pri jačmení jarnom bolo vidno deficit vlahy, ktorý sa v týchto dňoch znižuje a jačmeň sa dostáva do vitality. V dôsledku pretrvávajúceho sucha a chladu sa odkladala sejba kukurice neskoršie agrotechnické termíny a tým sa ju podarilo ochrániť pred prízemnými mrazíkmi. Kukurica je ochránená pred zverou elektrickými obvodkami. Začali sme s prvou kozbou ďateľnotrávnych miešaniek a lucerny na výmere 86 hektárov. Dorobili sme 60-metrový vak s produkciou 3000 metrov kvalitného krmiva. V najbližších týždňoch budeme pokračovať v dorábaní objemových krmovín. Dnes je doba, kedy sa veľmi rýchlo menia podmienky v poľnohospodárstve. Či sa jedná o klimatické zmeny, legislatívne zmeny, projekty, výzvy, politické rozhodnutia, podpora z Európskej únie a tak ďalej. Preto je veľmi potrebné,
aby sme ako rolnícke družstvo boli flexibilní, vedeli sa rýchlo prispôsobiť zmenám a úspešnosť družstva bude závisieť od toho, či budeme na tieto zmeny včas a dobre pripravení.